Ahojte a vítajte v dnešnom výklade kariet. Dnešná téma je veľmi zaujímavá, lebo som sa rozhodla urobiť tému, kto nad tebou príliš veľa premýšľa a prečo. Takže pozrieme sa na to. Ako vždy, tu máme tri balíčky kariet, respektíve máme tu momentálne pred sebou, vidíte, tri flaštičky. Máme tu túto nebeský modrú flaštičku, tak, to je číslo 1. Potom tu máme číslo 2, túto zelenú flaštičku a máme tu číslo 3, túto kráľovský modrú flaštičku. Áno, tak sa hovorí tej farbe, že je to kráľovská modrá. Uvidím, ako ju vy budete vidieť na kamere. Tak určite vám dám chvíľku času, aby ste si vybrali svoju flaštičku a budem sa na vás veľmi, veľmi tešiť pri vašom výklade. Uvidíme sa. Tak, ahojte, môj balíček číslo 1 a vítajte v dnešnom výklade kariet. Ideme sa pozrieť na to, kto nad vami príliš veľa premýšľa a prečo. Takže máme tu teda váš balíček, máme tu vašu flaštičku a ešte predtým, než začnem, vám chcem dať do pozornosti samozrejme to, že toto je kolektívny všeobecný výklad kariet, ktorý sa vás môže týkať, ale zároveň sa vás týkať nemusí, čiže je to samozrejme na vás, či sa v tom nájdete alebo nie. Ja som tu samozrejme pre vás a viem vám urobiť aj výklad na mieru. Je to súkromný výklad kariet, ktorý teda sa bude týkať iba vás, vášho človeka, vašej situácie. Viem vám zodpovedať rôzne témy, v podstate všetky možné. Okrem zdravia sa viem dotknúť tak nejak okrajovo, ale priznám sa, zdraviu sa snažím skôr vyhýbať. Takže keby niečo, som tu pre vás a všetko podstatné si môžete prečítať v popisku pod týmto videom. Dobre, ideme na to, takže ideme sa na to pozrieť, kto nad vami premýšľa príliš veľa a prečo. Ja ako vždy si najskôr vyložím všetky karty na stôl a povieme si. Máme tu eso palíc, máme tu 5 mincí, máme tu obesenec, máme tu 8 mečov, dobre, máme tu knieža mincí, dobre, pozrieme sa ďalej, čo tu máme ďalej, máme tu veľkňažku, máme tu kráľa palíc, mága, 8 palíc a máme tu kráľovnú palíc. Dobre, ešte pozrieme ten tretí rad kariet, kto nad vami premýšľa príliš veľa a prečo. Máme tu miernosť, máme tu 3 mince, máme tu 2 palice, máme tu 4 meče. Dobre, tak niekedy sa to jednoducho tak stáva, že niekedy nad nami premýšľa viac ako jeden človek. A toto je presne tá situácia. Čiže ja musím povedať, že predovšetkým tu máme dvoch ľudí, ktorí nad vami premýšľajú, takže ideme sa najskôr baviť o jednom, potom o druhom. Rovnako tu mám nejaké odkazy, ktoré by som chcela vlastne vytiahnuť k tomu človeku. Prvý človek, ktorý nad vami premýšľa, je reprezentovaný vo vašom výklade ako knieža mincí. To znamená, že toto je niekto, ja musím povedať, stabilný. Ano, ono z toho výkladu vlastne ide možno taká pomalá až ťažkopádna energia. A toto je človek, ktorý tak nejak stabilne nad vami premýšľa. Tá energia ohľadne tohto človeka je tu vlastne zaseknutá. Ako, ja vám poviem úprimne, že toto môže byť kľudne človek, ktorý vás ešte nejakým spôsobom možno až tak úplne neoslovil alebo nedal o sebe vedieť, pretože máme tu vlastne veľa kariet, ktoré hovoria o tom, že tento človek je so svojimi myšlienkami uzavretý, že tento človek je uzavretý, nedáva to najavo, áno, proste nehybe sa smerom k vám ani od vás. Jednoducho ja mám pocit, že nerobí nič. Myslím si, že toto je človek, ktorý
sú tu dve veci. Poprvé, po vás veľmi túži a naozaj proste túži byť s vami a túži potom, aby ste boli spolu, aby ste boli spolu šťastní. A na druhej strane je to človek, ktorý jednoducho sa podľa mňa pre vás necíti dosť dobrý. Tento človek by rád... Ešte by som chcela povedať, že ono naozaj toto môže byť človek, ktorý je z vašej práce, pracovného prostredia. Ak nie je z vašej práce, tak vy ho môžete poznať z hociakého úradu, alebo že ste bola niekde niečo vybavovať, nakupovať. Môže to byť váš klient, môže to byť proste človek, s ktorým ste možno niečo obchodné riešila. Tráva zelenšia. No, toto by som skôr povedala, že ten človek si myslí o vás, že máte možnosti a dokonca aj, že si myslíte, že tráva je zelenšia niekde inde a nie pri ňom a že máte záujem o nejakých iných mužov. Toto je to, čo si myslím a samozrejme potom jeho veľké ego mu stojí v ceste v tom, aby naozaj sa k vám priblížil alebo urobil nejaký krok smerom k vám. No, prečo nad vami príliš veľa premýšľa? Ja si myslím, že je to preto, lebo chcel by niečo urobiť. Áno, to je takéto premýšľanie nad tým, že ako dlho mám ešte čakať, kým urobím nejaký krok. Čakal som už dosť, alebo ešte počkám. Áno, čiže vlastne chce sa k vám priblížiť, a chce akoby tie tri mince hovoria o tom, že on by vám veľmi rád vlastne dal nejakú solidnú ponuku alebo nejakú ponuku, ktorá by nejakú solidnú ponuku alebo nejakú ponuku, ktorá by jednoducho bola dobrá. Áno, poviem to tak, jak to vidím. Ponuku, ktorá by bola dobrá, ktorá by vás jednoducho zblížila. Ale on to všetko poníma v takej nejakej praktickej rovine, že chcel by na jednej strane sa k vám priblížiť a preto nad vami veľmi premýšľa, ale ja mám skôr pocit, že on vám chce dať nejakú pracovnú ponuku. Je tam príležitosť, ale nejakým spôsobom je to spojené s prácou alebo pracovnou ponukou, lebo to je ten dôvod, pre ktorý nad vami príliš veľa premýšľa. Pokiaľ ide o druhého človeka, tak tam vidím akoby väčšiu dynamiku, tak tam vidím akoby sexuálny romantický záujem ešte väčší. Tuto máme vlastne toho kráľa palíc a vy ste hneď v tom rade reprezentovaná ako kráľovna palíc. Čiže vy ste tu ako pár. Áno, to znamená, že vy dvaja ste tu ako pár, ste tu ako ľudia, ktorí po sebe túžia, ktorí sú na rovnakej úrovni. A toto je presne to, čo vlastne ten človek vidí, že ste pár, áno, že ste pár a mohli by ste byť skvelý pár a preto nad vami neustále premýšľa. Máme tu tú veľkňažku, on môže naozaj mať aj rôzne intuitívne vhľady do toho vášho vzťahu, do tej vašej situácie. Ono to fakt môže byť tak, z toho, čo tu vidím, že možno mu až teraz došlo, že kým by ste naozaj pre neho mohla byť a čo pre neho môžete znamenať, že aká ste pre neho naozaj dôležitá. A on si to postupne akoby uvedomuje. Je tu veľká túžba po vašom návrate. Schválne som použila slovo návrat, lebo ja mám dojem, že tohto človeka poznáte a už nechste s ním bola v minulosti akoby v akomkoľvek prepojení vzťahu, nevzťahu alebo čokoľvek to mohlo byť, tak on jednoducho túži po znovu spojení s vami, on túži po tom návrate, v podstate túži po tom, aby ste sa udobrili. Je tu veľká, veľká túžba po vás, ako som hovorila aj v tej intimnej rovine, ale je tu túžba proste sa k vám priblížiť a po komunikácie. Momentálne vlastne ten dôvod, pre ktorý nad vami príliš veľa premýšľa, je to, že plánuje. Plánuje čo ďalej, plánuje možno ako sa naozaj pohnúť k vám bližšie, plánuje ako sa vymaniť. Tu máme tie 4 meče a tých 8 pohárov z tej separácie medzi vami alebo z tej pauzy medzi vami alebo s tým, že sa veci medzi vami nepohyňajú dopredu a že sa nič nedieje, tak on momentálne premýšľa nad tým, že
On momentálne premýšľa nad tým, že jednoducho ako to nejakým spôsobom pohnúť ďalej. Pozrieme sa na charakteristiku tohto muža. Kto je ešte tento muž? OK, druhá šanca. Tak toto rozhodne, ako som už spomínala, je niekto z minulosti a naozaj to môže byť niekto, koho poznáte. Iba nezáväzne. Možno to je to, čo charakterizuje toho muža, že mal také správanie, že sa v podstate správal k vám nezáväzne, že sa v podstate správal tak, že možno nechce sa tak akoby úplne viazať, alebo nechce sa možno ešte viazať, ale z takého flirtu, za čo to on považoval na začiatku, sa stal milujúci muž. Takže toto je to, čo tohto človeka charakterizuje a ešte aj na spodu balíčka. No pekne, máme zamilovaný. Takže tento druhý muž je niekto z vašej minulosti, s ktorým ste mohla mať nezáväzný flirt, alebo on to tak bral, že to bolo medzi vami nezáväzne, ale sa to veľmi rýchlo preklenulo do niečoho, čo sa volá láska. Máme tu k nemu kartu podráždenie, tak to pravdepodobne súvisí s tým, ako to je medzi vami teraz. A ešte, ja by som k tomuto druhému mužovi, lebo tu je evidentné, že sa poznáte a že je to niekto z minulosti a že nejakú minulosť máte medzi sebou, vytiahla kartičky s odkazmi, takže ideme to ťahať k tomu kráľovi palíc, k tomu druhému mužovi. Čo by vám povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek? Tak. Spojil nás osud a ja nenamietam. Dvere máš u mňa otvorené. Dobre. Proč si mne musela takhle opustiť? Takže naozaj toto môže byť pre tých, ktorí nie ste momentálne spolu. Ach, aké krásne sú naše rána. Odchádzam, ale neviem, či to nie je chyba. Toto môže byť už niečo, čo sa udialo, že proste možno proste tam došlo k tomu rozchodu. Zahrávaš si so mnou. Tak. Dobre. A ešte tu máme tretiu kartičku. Mýliš sa. Mýliš sa. Bola tam asi nejaká nezhoda, rozpor v tom, čo sa medzi vami stalo. Možno iné názory na nejakú situáciu, ktorá sa medzi vami udiala. Tak, môj balíček číslo 1. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem za vašu dôveru. Som veľmi rada, že ste venovali svoj čas tomuto videu. Budem veľmi rada, ak mi dáte odber, ak podporíte moju tvorbu tuto na YouTube svojim odberom. A určite sa budem na vás tešiť čoskoro. Prajem vám ešte pekný deň. Dovidenia. Tak, dobrý deň, môj balíček číslo 2. Vítajte v dnešnom výklade kariet. Tento výklad je pre všetkých a pre všetky, ktorí si vybrali zelenú flaštičku. A ideme sa pozrieť na to, kto na vás príliš veľa myslí. Áno, kto na vás myslí príliš veľa, príliš dlho a prečo? Áno, aké má dôvody tento človek, či žena alebo muž, že na vás stále myslí. Samozrejme, ja tu chcem privítať mojich odberateľov. Vítajte v ďalšom videu a rovnako tu chcem privítať aj všetkých nových. Možno, ktorí ma ešte nepoznáte, tak ja tu pre vás vykladám tarotové karty. A ak sa vám tu páči, tuto u mňa na videokanáli, budem veľmi rada, ak zostanete. Ak mi dáte odber, ak podporíte moju tvorbu lajkom alebo napíšete mi komentár, čo si myslíte o tomto videu, samozrejme som veľmi zvedavá a určite sa teda poďme na to pozrieť, pretože tu máme vlastne tému, ktorá je veľmi pekná a ideme sa proste pozrieť na to, kto na vás príliš veľa myslí a prečo. Takže ideme si vyťahnuť karty, ideme si ich zamiešať a vyťahneme si a povieme si viacej. Takže máme tu 5 palíc. Máme tu panovníčku. Máme tu kráľovnú minci. Kráľa minci. Máme tu 9 mečov. Tak. A máme tu kráľovnú palíc.
Dobre. Máme tu kartu blázna. Máme tu 6 mečov. Máme tu kartu svet. Máme tu kráľovnú mečov. Kráľovnú pohárov. OK. Tak, pozrieme sa ďalej. No. Dve palice. Koleso osudu. Kráľ mečov. Diabol. No. Ja sa tu v tom teraz musím vyznať. Kartu svetu máme dvakrát. Takto. Toto je balíček pre niektorých z vás, ktorí sa nachádzate v zahraničí alebo ste odcestovaní, alebo nejakým spôsobom tie osoby, ktoré na vás myslia, sú od vás ďaleko. Toto samozrejme nebude pre každého, ale chcem tým začať, lebo to tu naozaj vidím. Ak ste muž, tak ak ste muž a vybrali ste si tento balíček, tak vám gratulujem, lebo sami ste videli, že je tu veľa žien, veľa kráľovien, ktoré na vás myslia. Ide o to, že naozaj na vás môžu myslieť obidvaja vaši rodičia práve preto, že ste ďaleko a čakajú na váš návrat a čakajú, kým sa im ozvete. Toto je fakt realita tohto výkladu. Samozrejme, je to špecifický odkaz, určite to nebude pre každého, ale rozhodne rodičia obidvaja, ak žijú a máte ich, alebo mama, alebo otec, proste rodičia na vás myslia. Toto je tu veľmi silné už v tom prvom rade. Je tu obrovská starostlivosť o vás, až strach by som povedala, na strane otca, na strane tej mužskej figúry. Ak nemáte otca, môže to byť napríklad brat, ale jednoducho tuto sú rodinní príslušníci, aj sestra. Ak máte sestru, ktorí na vás myslia a ktorí proste na vás čakajú, očakávajú, niečo s vami plánujú, takže toto je naozaj obrovsky silné. Nestáva sa to samozrejme často, aby takto vyšiel výklad, ale proste, ako sa hovorí, rodina je základ. A proste to je presne to, čo tu vidím. Ja tu vidím v podstate rodinný klan, ktorý drží pri sebe a ktorý jednoducho na vás myslí. Ano? Ešte presne tak, ako tu máme vlastne pri tej kráľovnej minci toho psíka. Hej? A ten pes je znakom loyalty, hej? Oddanosti. Čiže vlastne to sú ľudia, ktorí sú vašou rodinou a ktorí sú vám oddaní. Takže toto vám naozaj srdečne gratulujem k niečomu takémuto. Potom. Toto nebude ani nejaký romantický výklad. Môže byť, ak ste muž a pozeráte toto video, ale skôr mi to ide do toho, že okrem teda tejto silnej rodinnej väzby a tohto silného rodinného prepojenia, ja tu mám kráľovnú mečov a kráľovnú pohárov, ktoré vlastne tu na vás myslia tiež. Kráľovna mečov je samozrejme žena, ktorá je veľmi logicky a pragmaticky založená. A mám dojem, že ona od vás niečo chce. Prečo nad vami stále premyšľa? Ja mám dojem, že vy máte niečo, čo ona chce a chce to získať pre seba. Čo to je? Tak to je veľká otázka. Skúsme si to vyložiť, ale ten je dôvod, prečo nad vami premyšľa. Je v podstate... OK. To môže byť pokojne nejaká konkurentka v práci, v pracovnom prostredí. Niečo také mi z toho ide, lebo posadnuto premýšľa nad tým, ako získať to, čo máte vy. A ide na to rozumom, čiže premýšľa nad tým, ako v podstate sa určitým spôsobom zachovať tak nejak lstivo, alebo tak nejak neférovo, alebo jednoducho tak, aby od vás dostala to, čo chce. Ďalšia ženská figura, ktorú tu mám vo výklade a ktorá nad vami premyšľa, je vlastne táto kráľovna pohárov. To je takisto žena, ale tá samozrejme, nie že samozrejme, ale proste tá má s vami akoby tie úmysly čisté, týkajú sa naozaj
opäť nejaké diaľky. Je to naozaj, ako by to bola ďalšia osoba v prípade, ak možno aj iba nebývate blízko seba a ona proste na vás myslí, samozrejme v dobrom s láskou, myslí na vás, spomína na vás, to môže byť kľudne vaša najlepšia kamarátka alebo jednoducho niekto, komu na vás naozaj veľmi záleží. Čiže toto sú osoby, ktoré na vás vlastne myslia. No toto bol naozaj veľmi zaujímavý a špecifický výklad, tak budem rada, ak chcete, dajte mi, napíšte mi proste do komentárov, kto ste, áno, keď to mám tak povedať, kto ste a vlastne, či ste v zahraničí, alebo proste, prečo tu máme dvakrát kartu svet, lebo naozaj mi to prípada tak, že títo všetci ľudia, ktorí na vás myslia, okrem teda tej kráľovnej mečov, sa k vám tak nejak nemôžu dostať blízko z nejakého dôvodu. Áno, vás naozaj môže deliť oceán, môžete byť od seba ďaleko, alebo proste niečo je tam také, že nedokážete sa k sebe dostať tak blízko, ako by ste si priali. Tak, ďakujem vám veľmi pekne. Samozrejme, chcem vás upovedomiť, že toto je všeobecný výklad kariet, ale ja som tu pre vás aj na súkromné výklady kariet. Ten základný balík je taký, že pracujem formou troch otázok a vlastne link na objednávkový formulár, nezáväzný objednávkový formulár, je uvedený už pod týmto videom. Máte tam rovno uvedenú aj cenu, koľko stojí výklad odo mňa, tak si to kľudne môžete pozrieť. To je jeden zo spôsobov, ako pracujem a ten druhý je, že pracujem formou hodinovej konzultácie cez Zoom. To znamená, že dá sa so mnou spojiť na hodinku a vykladám tam v podstate hodinu pre vás karty a samozrejme za hodinu stihneme strašne veľa otázok, kľudne aj 20, takže je to také veľmi intenzívne a z tohto sedenia špeciálne cez ten Zoom dostanete video, aby ste si to mohli potom kedykoľvek pozrieť. V prípade, ak si chcete vyžiadať termíny a viac informácií, tak ma môžete kontaktovať na naplnenývzťah@gmail.com. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za vašu dôveru. Týmto ukončujem dnešné výklady kariet a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak, dobrý deň, môj balíček číslo 3. Vítajte v dnešných výkladoch kariet. Ja tu vítam všetkých a všetky, ktorí si vybrali túto kráľovskú modrú fľaštičku. Ideme sa samozrejme na to pozrieť. Dnešná téma sa volá, kto na vás neustále myslí, alebo kto na vás príliš veľa myslí a prečo. Aký má dôvod tento človek, že na vás stále myslí? Ja vás tu samozrejme srdečne vítam. A v prípade, ak ste tu noví, alebo ešte ste mi nedali odber a páči sa vám tu na tomto videokanáli, tak budem veľmi rada, ak tak urobíte a podporíte moju tvorbu svojim odberom. Veľmi si to naozaj vážim a ďakujem vám za to. A ideme teda vykladať, idem si vyložiť karty na stôl a povieme si, kto na vás príliš veľa myslí a aký má na to dôvod, teda prečo. Máme tu 5 palíc, máme tu 5 mincí, dobré. Máme tu 7 mečov, 10 mečov, tak ja si najskôr vyložím karty na stôl, ako to teda robievam, veď to poznáte. Máme tu knieža pohárov, no, 10 mečov. Budeme ťahať aj kartičky s odkazmi, lebo v podstate napríklad pri druhej skupinke som neťahala, lebo sa to tam jednoducho nehodilo. Ale tuto budeme. Máme tu kartu smrť. Máme tu kartu umelec. OK. Máme tu kartu hviezda. Máme tu kartu diabol. Páža mečov. Máme tu kartu 9 pohárov. Máme tu kartu knieža pohárov 2x. Wow. No, pozrieme sa na pocity tohto človeka. Je to jeden človek. Z toho, čo tu vidím, hamblivosť. Obavy. Takto. No.
No teda, toto je človek. Proste my tu máme viackrát proste karty konca. Ja neviem, či ste sa trikrát rozišli, alebo čo. Ak ste sa trikrát nerozišli, tak tu nastali tri také kolízne, tenzne, ťažké situácie medzi vami, kolízne, ťažké situácie medzi vami, ktoré tento vzťah veľmi poznačili. Áno. Ja vám poviem takto. Tento človek, až mám chuť povedať, nie je na tom dobré. No a máme tu aj tú kartu tých obáv. Proste znepokojený, ustaraný, úzkostný. Čo je to za človeka? No, ohľadne vás, ako... Toto je romantický záujemca, toto je človek, ktorý k vám bez pochyby chová romantické city. To je akože to pekné. Čo tu vieme z toho vyčítať, máme tu naozaj knieža pohárov dvakrát. To znamená, že toto je človek, ktorý má pre vás tú lásku v tom pohári. Čiže je to niekto, kto proste vás má rád, no, bez debaty. Ale... sú tam problémy. Problémy v raji, tak by som povedala. Ako, ja neviem, či ste sa tak pohádali strašne, alebo proste boli tu určité veci, ktoré ste si slúbili, alebo on slúbil a nesplnil, alebo určitá neúprimnosť na jeho strane. A jednoducho, potom je tu sklamanie, mohol tu byť kľudne rozchod, ako som povedala, viac ako raz. Máme tu miernosť aj tie dve mince. Proste toto je človek, ktorý sa asi snaží hrať na všetky strany, ale to môže znamenať aj to, že sa snaží akoby uspokojiť veľa ľudí, má veľa povinností a potom mu to akoby niekedy prerastie cez hlavu a vám pravdepodobne došla trpezlivosť. Podstatou povahy toho človeka je, že je to človek hamblivý, plachý, rezervovaný. On tu naozaj vystupuje ako knieža pohárov, to nemusí byť jeho osobnostná karta, ale určite vo vzťahu k vám on tu vystupuje ako knieža pohárov, čiže je to niekto, kto je proste citlivý, áno. Ale okolo všetky tie meče a všetky tie ťažké karty hovoria o tom, že nejak sa vám asi nedarí, možno jemu sa nedarí kočírovať ten vzťah tak, ako by si prial. A vytvára to veľa problémov, áno. A vy sa možno preto cítite veľakrát nepochopená, možno na dne, možno on sa cíti na dne, máme tu dvakrát 10 mečov, túto to má v chrbte zabodnuté žena, tu muž. Čiže obidvaja sa môžete cítiť, že momentálne v tomto vzťahu prehrávate. Po smrti tu máme kartu nádeje, takže nádej tu samozrejme stále je. Dôvody, pre ktoré na vás myslí, je ich veľa. Proste je tam presne nádej na to, že stretol tú pravú, že stretol ženu, ktorá ho robí nesmierne a neskonale šťastným, že jednoducho ste žena, po ktorej možno vždy túžil a ktorej naozaj tú lásku chce dať a má v tom jasno. Obrovská sexuálna príťažlivosť na strane tohto muža a to je takisto ten dôvod, pre ktorý na vás myslí, čiže vlastne v tých intenciách alebo v tých súvislostiach tej intimity, príťažlivosti, že sa mu jednoducho páčite a chce vás a túži po vás. Čiže vlastne, a má v tom jasno, áno, není tu nejaký rozpor, že by akoby presne nevedel, či vás chce alebo čo. On vás určite chce, akurát teda je to človek, ktorý... ako tie karty okolo neho sú celé také chaotické, čiže buď on prechádza veľkou zmenou, alebo proste veľakrát sa mu stali v živote zlé veci a má veľa tých svojich traumičiek, ktoré si možno prenáša aj do vášho vzťahu, ale je tu, čo tu ja vidím vlastne z tohto vzťahu, je tu obrovská nevyrovnanosť. Tak, toto je ten človek. Hovorila som na začiatku, že pôjdeme si hovoriť kartičky s odkazmi. Určite pôjdeme, pretože jednoducho môžeme. Hej, tuto sa to proste hodí, takže ideme sa na to pozrieť, čo by vám tento človek... Počkajte, ešte by som si vyťahla nejaké tri jeho možno povahové črty, aj keď asi v tomto momente je vám jasné, kto to je.
bez plánu, možno je to človek, ktorý nemal s vami nejaké plány. Milujem, keď sa ozveš, je to človek, ktorý sa vždy poteší, keď sa ozvete. Ex to blokuje, môže mať ešte stále nejakým spôsobom nevysporiadanú minulosť. OK. Dobre, pozrieme sa ďalej. Ideme si povedať, čo by vám povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Si to ty. Stále si to bola iba ty. OK. Viem, že patríme k sebe. Navždy. Toto je karta číslo 5, takže toto je veľkňaz. To sú naozaj také silné slova, silné odkazy. Teraz ti nemám čo ponúknuť. Tu máme to bez plánu. Áno. Prepáč, potrebujem čas. Sám neviem koľko. Viem, že sa vrátiš. Áno. Co vlastne chceš? No. Už som si myslel, že si zo mňa namäkko. Áno. Pozrieme sa ďalej, čo by vám ešte povedal alebo odkázal. Ups. Bojím sa, že si sa pohla ďalej bezo mňa. Tak to je pre tých, ak momentálne nie ste spolu, že tento človek má obavy. Bojím sa o teba, si v poriadku. Tak veľmi sa bojím odmietnutia, že sa to bojím risknúť a vrátiť sa k tebe. O môj Bože, to preto toľko tých mečov v tom výklade, lebo tento človek je teda plný strachu. Tento človek je dobre ustráchaný a proste asi sa bojí úplne všetkého. Stále na to myslím. Toto je moja sex karta, takže asi už v tomto momente všetci vieme, na čo stále myslí. Mala to byť iba zábava. Nechcel som sa zamilovať. Tak, toto sú odkazy od toho vášho človeka, od kniežate pohárov, ktorý nám tu teda vyšiel ako knieža pohárov. Tak ja vám samozrejme chcem veľmi pekne poďakovať, že ste si našli čas a pozerali tento videovýklad. Veľmi si to vážim. A chcem vám teda vlastne ponúknuť alebo dať do povedomia, že toto je vlastne kolektívny všeobecný výklad kariet, ktorý sa môže, ale nemusí zhodovať s vašou situáciou. Ono, tieto kolektívne výklady kariet veľakrát sedia. A to viem, pretože proste píšete to do komentárov, viem to vďaka tej spätnej väzbe, ale samozrejme, kto chce ísť hlbšie a kto si chce dať vlastne vyložiť výklad iba vyslovene na tú svoju vlastnú situáciu, kde sa mu nebude miešať ďalších vlastne 1000 ľudí alebo koľko, ktorí pozerali to video, tak určite vám odporúčam súkromný výklad kariet. Tá forma, ktorou ja pracujem, vlastne sú dve. Tá prvá je základná, čiže je to video výklad vo forme troch otázok. Čiže vlastne spýtate sa tri otázky, ja vám na ne odpoviem. A nezáväzný objednávkový formulár sa nachádza už priamo pod týmto videom, takže tam si to môžete pozrieť. A rovnako druhý spôsob mojej práce je hodinová konzultácia cez Zoom alebo WhatsApp. To vlastne znamená toľko, že ja tam môžem pre vás robiť napríklad to, že tam budem hodinu vykladať tarotové karty pre vás, alebo rovnako môžeme to spojiť, že čas budem vykladať karty a čas budete konzultovať so mnou ako v podstate so vzťahovou konzultantkou, takže to je na vás, ako si ma použijete počas tej hodiny. Samozrejme z toho Zoomu je potom videozáznam, to vám potom pošlem, aby ste sa k tomu vedeli kedykoľvek vrátiť. V prípade voľných termínov a viac informácií ma môžete kontaktovať na naplnenývzťah@gmail.com a týmto teda ukončujem dnešné výklady kariet. Ja vám prajem ešte pekný deň a uvidíme sa čoskoro. Ahojte.